pápež František povedal, aby sme aj spievali tú nádej, a to vlastne naše deti robia. Inšpirujte ostatných s tým, čo robíte. Ďakujem za vašu lásku k cirkvi a teda samozrejme za vašu službu. A vtedy sme prišli s takou odvážnou myšlienkou obnoviť na Slovensku tradíciu vianočného a novoročného koledovania a spojiť ho aj so zbierkou pre našich núdznych bratov a sestry v Afrike. Môže púšť zakvitnúť, suchá pôda priniesť úrodu, môžeme dať vodu smedným a umožniť segregovaným a marginalizovaným byť súčasťou komunity.